Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v piatok 17. júna. Udalosti dnes vybrala a komentovala Jana Šemeš: Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že už prišla jednorazová pomoc, ak by sa neprelomilo veto, mohlo by sa pomáhať ďalej. O tom, že Igor Matovič nezvláda sám seba a nie je to metafora. A o tom, že Ukrajina je bližšie k členstvu VÚ ale ešte nemusí vyhrať vojnu. programátorky a programátori. Váš kód môže zlepšiť svet. Slovenská firma Innovatrix patrí medzi svetovú špičku v biometrii. Vyvíjame technológie pre overenie otlačku prsta, skenovanie dúhovky oka či rozpoznávanie tváre. Tak zaistujeme bezpečný vstup bez kariet či hesiel, pomáhame zrýchliť policajné vyšetrovanie či zvýšiť bezpečnosť na letiskách. Tvor svet, v ktorom si budeme navzájom dôverovať. Choď na innovatrix.com a zistíš o kariére u nás viac. Rodičia, ktorí poberajú príspevok, dostali včera k zvyčajným necelým 26 eurám jednorazový príspevok 74 eur aj 16 centov ako pomoc pri inflácii. 100 eur dostali aj ľudia v hmotnej núdzi, náhradní rodičia, osobní asistenti a ľudia nad 62 rokov, ktorí nepoberajú dôchodok. Časť ľudí tak konečne mohla na svojich účtoch vidieť konkrétne peniaze, ktoré im pomôžu ľahšie zvládať zdražovanie. A to po mesiacoch dohadovania sa o tom, ako by pomoc mala vyzerať, kto by ju mal dostať a kto to nie. Boli to mesiace, keď už aj v bohatších krajinách s nižšou infláciou ľudia dostávali pomoc priamo na ruku alebo úpravami daní a podobne. Od júla by teoreticky mohli ďalšiu pomoc dostať aj rodiny s deťmi a to v podobe zvýšených rodinných prídavkov a časti daňového bonusu. To by nastalo v prípade, ak by poslanci uznali pripomienky prezidentky Čaputovej k Matovičovmu balíčku a neprelomili jej veto. Prezidentka totiž nemala námietky proti pomoci od 1. júla, ale proti časti týkajúcej sa krúžkovného a ďalšieho navyšovania rodinných prídavkov, ktorá by mala začať platiť od januára ak však poslanci veto prelomia, prezidentka sa obráti na ústavný súd a je tam riziko, že ten zruší celý balíček a rodiny nedostanú nič. Kým krátko potom, čo sa prezidentka Čaputová rozhodla časť balíčka vrátiť do parlamentu, to vyzeralo tak, že jej veto bude prelomené, dnes to už vôbec nie je jasné. Špekuluje sa o 8 až 11 poslancoch z vládnej koalície, ktorí predtým zákon podporili, ale veto už nechcú prelomiť. Skôr sa prikláňajú k možnosti vyhovieť prezidentke a zachrániť aspoň časť balíčka, ktorý by mal fungovať od júla. A o druhej časti, podľa všetkého plnej chýb a nevykonateľných predpisov, riadne rokovať a ešte raz ho schvaľovať, tak aby sa to stihlo do januára. Poslanci majú problém aj s tým, že veto sa nepodarí prelomiť bez pomoci poslancov Lysena či Kufovcov, aj s tým, že balíček ohrozí rozpočty samozpráv. V hre je aj motív rýchlej pomoci rodinám, unaveným zo zhoršujúcej sa situácie a naťahovania sa politikov. To by mohlo vyhobovať stranám vládnej koalície, ktoré sa rady chvália pomocou rodinám. Napríklad taký Boris Kolár hovorí, že on osobne by prezidentke vyhovel, ale nepôjde proti názoru Oľano, lenže ten zrejme nie je jednotný, hoci odporcov veta je skôr poskromne. V každom prípade môžeme pokojne povedať, že veto sa bude prelamovať veľmi ťažko, čo pre občanov a ich peňaženky nemusí byť zlá správa. Ak by ešte niekto chcel obhajovať alebo vyjadrovať pochopenie pre Igora Matoviča za jeho slová o tom, že novinári z neho urobili žida 21. storočia po jeho včerajšom vystúpení v relácii na hrane v televízii Joj, mu nezostane nič iné ako hamovať. Igor Matovič sa vo štvrtok mohol zachovať ako rozumný politik a slušný človek a priznať si, že to s tým prirovnaním prehnal. A mohol aj pridať niečo o tom, akí sú k nemu novinári zlí. Lenže Igor Matovič je Igor Matovič. On musí ešte pritvrdiť, ešte viac prisoliť a ešte viac ublížiť. A tak sa rozhovoril o tom, že táto metafora je, citujeme, krutá, ale výstižná. A vysvetlil, že sa cíti ako žid v 30. rokoch minulého storočia. To bolo obdobie, keď sa začalo s prenasledovaním Židov založenom na rôznych konšpiráciách a rasových zákonoch. V tom čase prichádzali opráva, majetky, prácu, možnosť sa vzdelávať, chodiť na kúpalisko či do kina, ako aj podobne ako Rómovia, udržiavať sexuálny vzťah alebo uzavrieť manželstvo s nežidovským obyvateľstvom. To je len pár faktov na objasnenie toho, k akej situácii a životným okolnostiam sa prirovnáva Igor Matovič. Prirovnanie k Židom v 30. rokoch v hitlerovskom Nemecku využívajú aj ruskí propagandisti, ktorí tým chcú poukázať na to, že Rusi blízky Putinovi prichádzajú o majetky, či nie sú vítaní na západe. Matovič a Putinová propaganda sa dopúšťajú rovnakého faulu, porovnávajú neporovnateľné, urážajú a zneužívajú obete, ktoré sa nemajú ako brániť. Spoločné majú aj čosi iné, presvedčenie o tom, že sú sú terčami akýchsi mocných síl či skupín. Pre Rusov je to západ, pre Matoviča novinári najnovšie s prívlastkom Hitlerovský. Odhliadnime teraz od toho, že Hitlerovský je ďalšie zo slov, ktorým politik na Slovensku častuje novinárov, lebo sa mu nepáči, ako píšu alebo aké otázky mu kladú. Napokon viac to vypovedá o ňom ako o novinárskej obci. Igor Matovič zrejme vie, že v hitlerovskom Nemecku žiadni novinári, teda aspoň tí, čo si pre svoju profesionalitu dodržiavanie etických princípov, nezávislosť a áno, aj pre schopnosť priznať si a naprávať svoje pracovné chyby a omily, takéto označenie zaslúžili, neexistovali. Jednou z prvých vecí, čo Hitler pochopení sa moci urobil, bolo, že zničil slobodné médiá a namiesto žurnalistiky zaviedol propagandu. Kto nepísal v jej rámcoch, v lepšom prípade veľmi rýchlo skončil. Kto sa na nej podielal z presvedčenia, zo strachu či z oportunizmu, nebol skutočným novinárom, ale propagandistom. To platilo vtedy, to platí aj dnes. Označovať teda za hitlerovských novinárov a novinárky na Slovensku je podobne cestné, ako označovať sa za Žida 21. storočia. A nie nie, nie je to pošmyknutie jazyka pod návalom emócií. Programátorky a programátori, váš kód môže zlepšiť svet. Slovenská firma Innovatrix patrí medzi svetovú špičku v biometrii. Vyvíjame technológie pre overenie otlačku prsta, skenovanie dúhovky oka či rozpoznávanie tváre. Tak zaistujeme bezpečný vstup bez kariet či hesiel, pomáhame zrýchliť policajné vyšetrovanie či zvýšiť bezpečnosť na letiskách. Tvor svet, v ktorom si budeme navzájom dôverovať. Choď na innovatrix.com a zistíš o kariére u nás viac. Európska komisia dnes navrhla, aby Ukrajina dostala status kandidátskej krajiny. Toto odporúčanie, ktoré zahrňa aj Moldavsko, ešte musia na budúci týždeň na samite v Bruseli schváliť lídry všetkých členských krajín. Ak by aj Ukrajinu oficiálne potvrdili za kandidátsku krajinu, neznamená to, že Kyiv už má členstvo v Únii vo Vrecku. Aj na Slovensku si pamätáme, že proces príjmania a aplikácie náročných členských kritérií nie je ľahký ani bezbolestný. Ukrajina je navyše vo vojne, jej hospodárstvo v kríze, inštitúcie pracujú v núdzovom rež... Že Vysídlené sú milióny ľudí, asi je zbytočné prieca, že sa určite rešpektujú všetky ľudské práva. A napriek reformám ani pred vojnou nebola Ukrajina práve v ideálnej kondícii, napríklad aj v boji proti korupcii. Ruská agresia však všetko zmenila. 4 dní po jej začiatku si Ukrajinci podali prihlášku do EÚ a nasledovali ich Moldavci a Gruzínci, ktorí však teraz neúspeli pre vnútropolitické problémy. Mimochodom, reská túžba troch postcovieckých republik dostať sa do bloku, ktorý im zabezpečí slobodu, bezpečie a prosperitu, je takisto jeden z veľkolepých úspechov politiky Kremľa v posledných mesiacoch. V Kýve sú z významného diplomatického úspechu nadšení. Spokojní môžu byť hlavne východoeurópsky členovia únie vrátane Slovenska. Hoci aj toto čiastočne pokazil predseda zahraničného výboru Národnej rady Marian Kerry, ktorý odmietol podpísať deklaráciu predsedov zahraničných výborov parlamentov viacerých krajín podporujúcich kandidátsky status Ukrajiny, lebo nesúhlasil s jej časťou týkajúcou sa ukončenia energetickej závislosti od Ruska. Východoeurópania sa zväčša silno stávali za ukrajinské a európske ašpirácie a boli nervózni z západných krajín. Tie hovorili o nepripravenosti Ukrajiny, únave z rozširovania aj zo so sporov s východnými členmi ako Polsko a Maďarsko pre hodnotové otázky keď včera v Kýve lídry Francúzska, Nemecka a Talianska povedali, že podporujú kandidátsky status Ukrajiny, bolo jasné, že dnes z Bruselu Ukrajinci dostanú dobré správy. Bol to dôležitý signál, ale Ukrajina potrebuje aj niečo viac. Mnohí experti aj diplomati sa zhodli na tom, že Ukrajina nebude pripravená na začiatok prístupových rokovaní ešte dlho po vojne. A jej koniec je zatiaľ nepravdepodobný. Tým koncom navyše musí byť víťazstvo Ukrajiny, teda návrat území okupovaných Ruskom. Na to Ukrajina potrebuje viac než to, že si v Kýve lídry podávajú kľúčky a Funderlejenová sa oblečie do ukrajinských národných farieb. Ukrajinci potrebujú vojenskú pomoc, nie je prísľubinie, výhovorky ani dodávky o pár mesiacov. Je zrejme, že EÚ je cez ropu a plyn vydierateľná a vydieraná Ruskom, že jednotlivé štáty majú svoje geopolitické záujmy aj vnútropolitické dôvody, prečo sú opatrné. Ako však povedala Uršula von der Lejenova, Ukrajinci sú pripravení zomrieť za perspektívu v Európe. My by sme im mali pomôcť v nežiť. Programátorky a programátori, váš kód môže zlepšiť svet. Slovenská firma Innovatrix patrí medzi svetovú špičku v biometrii. Vyvíjame technológie pre overenie otlačku prsta, skenovanie dúhovky oka či rozpoznávanie tváre. Tak zaistujeme bezpečný vstup bez kariet či hesiel, pomáhame zrýchliť policajné vyšetrovanie či zvýšiť bezpečnosť na letiskách. Tvor svet, v ktorom si budeme navzájom dôverovať. Choď na innovatrix.com a zistíš o kariére u nás viac. teraz ešte správy jednou vetou. Web ministerstva obrany čelil kyberútoku. Hekery podľa ministra Nadia nezískali žiadne dáta. Tento pomerne rozsiahlý útok bol odrazený bez akéhokoľvek poškodenia infraštruktúry a útočníci, ktorých IP adresy boli z rôznych častí sveta, odišli na prázdno, napísal Nadia na Facebooku. Nezaradení poslanci okolo Miroslava Suju podali návrh na odvolanie ministra životného prostredia Jána Budaja z funkcie. Ministrovi vyčítajú viacero vecí, okrem iného zlyhanie pri manažmente v oblasti Medvedia Hnedého. Novou prezidentkou Konfederácie odborových zväzov bude najbližšie 4 roky doterajšia viceprezidentka Monika Úhlerová. Za viceprezidenta zjazd Konfederácie zvolil Františka Gajdoša z OZKOVO. Favoritom SAS pri voľbe riaditeľa RTVS je Tibor Búza, oznámil to poslanec a člen mediálneho výboru Roman Foltín. Ide bez pochyby o schopného a zdatného manažéra s jasnou koncepciou, povedal Foltín. SAS mieni teraz rokovať s koaličnými stranami, aby podporili Búzu. Poslanci v parlamente skončili dnešné rokovanie k odvolávaniu ministra hospodárstva Richarda Sulíka. Pokračovať budú na budúci týždeň. O presnom dátume, kedy budú o nedôvery Sulíkovi rokovať, sa dohodnú v útorok na poslaneckom krémiu. Predsedom správnej rady ústavu pamäti národa sa stal Jerguš Sivoš. Ako zamestnanec v ústave pôsobí od roku 2003, postupne pracoval na sekcii sprístupňovania dokumentov na sekcii dokumentácie a od októbra 2017 ako riaditeľ kancelárie UPN. ceny benzínu aj nafty na slovenských čerpačkách stúpli na nový rekord. Priemerná cena benzínu Natural 95 prvý raz prekročila 1,90 eur. Za liter nafta zdražila na takmer 1,84 eur za liter. udalosti do dnešného newsfiltra vybrala a komentovala Jana Šemeš a pred môjim posledným slovom opäť pripomienka, že je vonku nový diel nášho humoristického podcastu s názvom Toto vystrihneme. Zuzka Vitková, Adam Znášik, Tomáš Bela a moja maličkosť sme aj tento raz komentovali udalosti, ktoré nám ťukli do nosa za ostatných 7 dní a v tom najnovšom vydaní Toto vystrihneme sa dozviete napríklad aj ako sa nám bude žiť v polských lágroch, na čo je Putinovi zlatá lopata a prečo je budúcnosťou stra polystyrén. Podcast toto vystrihneme nájdete na všetkých podcastových platformách, aj na tej, na ktorej práve teraz počúvate Newsfilter. Stačí dať do vyhľadávania toto vystrihneme. Dobrú zábavu. A teraz už posledné slovo odo mňa. Na rozbehnutie krúžkovného treba zvyšovať napätie v koalícii, prelomiť veto prezidentky a spolupracovať s fašistami. Naprogramovať aplikáciu, naučiť s ňou ľudí robiť. Najskôr vysvetľovať, prečo aplikácia mešká, potom prečo nefunguje. Nájsť spôsob, ako to urobiť bez nej. Striehnuť, aby niekto nenašiel spôsob, ako peniaze na krúžkovné ukradnúť a potom trestať tých, ktorí to urobia. Vysvetľovať, že sa tomu nedalo zabrániť. Rozplakať sa na tlačovke. Na zvýšenie platov učiteľov treba zvýšiť platy učiteľom. Chápem, prečo nemáme krúžkovné, ale prečo pre pána Boha ešte nemajú učiteľia zvýšené platy? Dopočutia v pondelok.